Je tu ďalší diel série Dánsky s Jetim. Som v kapitole Základ 1. On je chlapec. Han er en dreng. Ona je ženou. Hun er. Tou ženou. Kvinden. Takže koncovka N. Kvinden spiser et æble. Tá žena. Kvinden. Je. Spiser nejaké jablko. Æble. Ten muž je nejaké jablko. Manden spiser et æble. Neutrálny rok. Hun spiser et æble. Ona. Hun je. Spiser nejaké et jablko. Æble. Ona. Hun spiser et æble. Hun je ona. Ten muž. Manden. A. Og. Tá žena. Kvinden. Jeg er manden. Ja som. Ja. Er. Ten muž. Manden. En mand og en kvinde. Hun er en kvinde. On je. Opäť si milím osobu. Ona je. Ona je nejaká žena. Ten muž a tá žena. On je muž. On je ten muž. Sme na konci tejto lekcie.